Čaute všetci, je s vami Drago, môj mladší brat. Čaute všetci, no. A dneska hráme Fifu. Zahráme si aj Standoff a Brawl Stars, takže môžeme ísť, ne? Berieme. Odberi teraz. Nezabudnite dávať lajky a odbery. Môže to ísť. Opušujem. Odbery. Jedna teraz. A prosím. Kojman. Neviem, ale to nie je dobrý. Nie. Toto nemusíš, toto bude slabé iba. Zas naraz tam ten koman. Kto nevidel video, mi padol koman. Ale čo? Ďalší koman. No. Koľko. Teraz potrebujeme hráčov aj coinov, lebo si chceme kúpiť Cristiano Ronaldo, lebo máme strašne slabý útok. Takže potrebujeme si pokupovať takých hráčov dostať. Tak. Ako ja môžem dostať Cristiano Ronaldo, nie ťažko. Ale to bude 91. To čo bude? Nikdy som môže aj 99. Či ti padol ten koman? Môže tam samať. Hejže. Nie zas ten Star Pass. Pardon. Star Pass. Toto som chcel. Takže teraz. To bol čo? Aj ma vedieť. Free, prečo to nemôžem free? Lebo tam je... 10 semifinal offers. Čo robíš? To je chuj. No 25 000. Ďakujem pekne. No teraz si zahráme. Ešte môžem jednu vec urobiť. Play up. Takže dáme tu. Vybier na lopty. Hej, môže. Ani padne. To by musela byť veľmi veľká šanca. Kde? Portugalsko. ST. Portugalsko. Ok, mám ešte môj tým a zahráme si jedno kolo, takže to je môj klub. Martin Dubravko v brane. No takže nejaký takýto klub, záložníkov mám takých. Dybala, Bellingham, Mounin, Coman. A Locku nejaký. A Romero nejaký. No, play. Čiže mi sa páči najviac. Martin Dubravka. Hľadáme zápas. Priateľ. A kde hľadám? Aha. Kdeže v hlave hľadám. No. Asi si mŕtvy. Vyskúšam, keď mi dá prvý gól. Neviem, čo budem robiť. Chcem vidieť jeho tým aspoň. To je jeho. Nemalo. Prečo už má 100? Ja môžem mať tiež 100. Nechcem. Ja chcem. Idem potom upgradeovať musím, jak som radšej lepšieho hráča. Lebo zbytočne ho budem upgradeovať, keď je ešte kopu lepších hráčov. Dubravko som si už tak, lebo iného brankára mať chcieť nebudem. Ja som Martin Dubravka najviac. A ja idem, rada. A to kde tam ide? Somarinu, ja? Prečo ide bokom? Nedá. Dubravka chytá. Hovoril som. Dubravka Tam to chytá.
Jo. Zase chytil. No, on ti veľká je legenda. No, legenda. Môže vidieť gól proti Martinovi Dubravky. A. Ty a. Zároveň standu. Obranu. No, finti. A však jasno, keď je lepší. Má over tak, jak môj brankár. A ja mám tak, jak jeho nič. Nikto z jeho týmu nemá 95 asi. No takže ideme teraz. On má 80 opačov. Takže ideme. Príchod do útoku. Je to gól. Ale nie, však on má 100 brankári, či koľko. No to Roh, paráda. Máme píro. Veľa by som chcel od nich, aby som trafil loptu. Pre mňa budeš. Pretože nie. Lebo Brawl Stars robiť nebudeme, lebo Brawl Stars hráme väčšinou vždy. Lebo som taký typ človeka, že keď si jedno dám, tak si zmyslím druhé. Takže asi budeme hrať dneska iba Fifu, no. A čo to sú? A stand si zahráme na budúce. Stand bude na budúce. Takže potom si môžete pozrieť. Oj, čo je? A Wi-Fi. Wi-Fi nám robí zle. Dubravka chytil. Hač. Rada. Ty sa pohodil. Ty z toho ilisko. Nemôžem robiť toto. Tak mi počítač hrá lepšie ako ja. Teraz môže byť gol. Vyskúšame auto, či dá gol. Experiment. A tu je gol 18-0. Ty. To je jasné. 5 krát to nie je 25. No. Dybalika. Fulkulak. No. Gól. Bruno Fernandes na hlavičko. Bim. Ja to som. A je prehnul. Ale je náš. A to je tu, pada. Chytil. Ja teraz budem hrať, aby to nebolo nejakým. O ničom. Píšte komenty, kto je lepší, Messi alebo Ronaldo. A nie. Lebo pre mňa je... Kvôli tebe! Kvôli tebe! Sa mi všetko dokazilo, som dostal gól. Kvôli tebe som dostal gól. Áno. Kvôli tebe, lebo mňa teraz noha bolí. Ešte silnejší. No, takže teraz neviem, čo budeme robiť. Neviem. No. Musíme počkať, že o chvíľu sme naspäť.
Čaute všetci, sme už späť. Môj brat odišiel. Mám tu jeden pack, otvoríme ich dneska asi ešte viac, ale no, snažíme, aby nám padol Ronaldo. Keď nám padne. Takže ideme ďalej. Máme 6 pokusov. Takže máme 3 balíčky od začiatku po 3 balíčky, z ktorých nám padnú 2 hráči. Posledný pokus teraz. Tak nič, no. No čo? Takže pozriem dres asi. Emócie. No dobre, bol s vami Drago, môj mladší brat už odišiel, takže čaute všetci.